a súkromné centrum voľného času. Páni, a stratila som vás, pán Peter Frolov, vítajte, zakladateľ tohto centra, a pán Oto Lovás. Vítajte. No, tvárite sa veľmi vážne, ale vy robíte zábavu, čiže vy ste mali byť ako usmiatí s tými deťmi. Čiže tie deti sú vážne? Keď treba, tak sú vážne, keď treba, tak vedia urobiť aj veľkú srandu. Lebo a veľkú zábavu. Robíte tú zábavu a to umenie. Áno, toto všetko sa robí hlavne kvôli deťom. Tak sa ich spýtame, deti, umývali ste si dnes zuby? Áno. Nebolo treba. Tak teraz nám prosím vás vysvetlite, čo vzniklo skôr, či tanečný klub alebo centrum voľného času, aké sú tam medzi vami. Povedali sme, že sú z Martina? Teraz si to povedal. Tak oni sú z Martina. Takže toto sú deti z Martina, sú hrdé, že sú Martinčania. A v podstate, ako ste spomínali, tanečný klub je jednoducho organizácia, ktorá vznikla v roku 1990 a v súčasnosti už bude mať 20 rokov. Začalo ako nejaký taký obyčajný... A tí deti nevyzerajú na 20 rokov? No, to teda nie. Ale budú mať. Áno? Teraz určite. Dohodnuté. Tento rok budeme oslavovať 20 rokov vzniku tanečného klubu Deep. Začínalo to ako nejaký krúžok. Centrum voľného času v súčasnosti bude mať 3. rok svojej činnosti. Tanečný klub je zriaďovateľom súkromného centra. A súkromné centrum nemá len tanec, aj keď to je tá hlavná náplň, tancovanie a venovanie sa deťom, vyhľadávanie talentov tanečných. Z Martina vyšlo veľa talentov. Tak hovoríte, že vyhľadávanie talentov, a už ste nejaké našli? Áno, áno. Tak skúste vymenovať nejaké úspechy a potom pustíme deti, nech nám predvedú čo poteší divákov. Čo sa týka úspechov, tak súkromné centrum ako také úspechy ešte nemá, ale pôvodca, teda tanečný klub, ten má za sebou, je dvojnásobný majster sveta a 6-násobný majster Európy. Aha. A to určite je vďaka vám, pán Lovás, dá sa povedať. No, tak nielen vďaka mne. To nie. Aj vďaka vám. Akým tanečným štýlom sa venujete? Takto, trénujeme disco dance, hip-hop a street show. A o čo je najväčší záujem? Tak Hip-hoperov je teraz plný. Záleží to, je to generačne členené, alebo proste sú tak... ani nie, práve že nie. Práve že aj na ten hip-hop prídu aj už také staršie deti, 14-15, to nie. A aj 6-7 ročné. Viete čo, teraz... Ďakujeme veľmi pekne a my zároveň týchto malých profíkov vítame ich tanečného majstra alebo choreografa. Pána Ota Lovása, pekné ráno, toto bol tanečný klub Deep z Martina, súkromné centrum voľného času. Áno. Koľko detí združuje tento váš klub? Jedná sa okolo vyše stovky. Vyše 100 detí? Ako to zvládate? Viete čo, je tam, nás trénerov je tam veľa. Aha. Takže... Dá sa to. Áno, túto choreografiu tiež vlastne robila Lenka Ivanová, ktorá tu je s nami, ktorá vlastne sa zaoberá hlavne disco dance a street show. A ja teda hip-hop. Plus tam ešte aj breakdance. Jasné. Ako dlho trvá týmto deťom, kým sa naučia takúto choreografiu? Viete čo, tieto deti vlastne trénujú okolo 3/4 roka, tak. Vyše pol roka trénujú. Aj disco dance, aj street show, aj hip-hop. No toto vyzeralo tak vymakane, ako že prišli malí profíci. Áno. A ešte aj to oblečenie. No oni sú veľmi talentovaní. To teraz sme videli, áno. Kde ich môžeme vidieť? Chystáte sa na nejaké súťaže, stretnutia? Chystáme sa aj na súťaže, ktoré prvé vlastne by mali začať v máji, Senec. A vystúpenia popri tom. Samozrejme podľa ponúk A ešte jedna taká otázka, ktorá vždy, keď vidím tancovať decka, mi napadne, že oni väčšinou chodia, dievčatá sa na to hlasia. Nemáte tam problém s chlapcami? Ale viete čo, nie. Aj chlapci... Zoberieme. Aj chlapci, je ich menej, ale aj chlapci. Ale už keď príde nejaký chlapec, tak ozaj veľmi šikovný. Tak ak teda máte pripravené, tak by sme vás poprosili, aby nám ešte raz zatancovali. Nech sa páči.